Taká klasická vianočná odrhovačka v takom, ale v tom najlepšom slova zmysle je podľa teba aká? No tak to je samozrejme, ako čo sa týka, ak zoberieme tie najnovšie, tak je to samozrejme Mariah Carey, All I Want for Christmas is You alebo Last Christmas, ale sú to dobré pesničky a ja som si z hodou okolností, keď som sa chystal sem, tak dal som si na jednej streamingovej platforme vyhľadať, že Last Christmas. No a to ponúka len prvých tisíc možností, no a z toho bolo 800 verzií tej Last Christmas a sú to, niektoré verzie sú, myslím, že uspokoja aj ľudí, ktorí ku klasickému popu nemajú vôbec žiaden vzťah. Konec koncov, keď sme pri tejto pesničke, tak do svojho repertoáru si zobrala britská skupina Travis a tá ju hráva počas celého roka. Si pamätám, že na Pohode, to znamená uprostred júla, to bol jeden z prídavkov. A je to preto, lebo tá pesnička je výborná. Trafila sa do tej, povedal by som, vianočnej atmosfére, ale rozumiem aj tým ľuďom, ktorým, keď ju už počujú po 77 krát, tak môže ísť na nervy, ale je to výborná skladba. Čiže áno, ak je niečoho veľa, tak ako celkom pochopiteľne to vzbudí aj nejaký ten protitlak.